Dobrý deň vám prajem. Za rezort zdravotníctva samozrejme pri príklave v plánu verejného programu vyhlásenia vlády sme veľmi detailne k tomu pristupovali tak, aby sme naozaj v tej krátkej dobe splnili tie ciele, ktoré sme v ňom uviedli. To je tá časť tých troch bodov a potom samozrejme, aby sme aj pomohli ďalšej pani ministerke alebo ďalšiemu pánovi ministrovi zdravotníctva možno, že prioritizovať a rýchlejšie sa zorientovať v témach, ktoré ich očakávajú. To znamená, že mimo plánu obnovy, ktorému sa budeme venovať aj teraz na zasadnutí vlády a následne budem vás o tom informovať aj pán premiér, sme mali ďalšie tri také veľmi dôležité body. Jedna vec je samozrejme teda dodržiavať to, čo sme si ustanovili v rámci optimalizácie siete nemocníc, alebo teda aj podpory ústavnej zdravotnej starostlivosti. Súčasne samozrejme nesmieme ignorovať potreby ambulantného sektora, kde sme sa zaviazali, že budeme hľadať riešenia, ktoré stabilizujú tento sektor. A tam by som veľmi rád uviedol tri návrhy, ktoré máme práve na to, aby sme podporili ambulantný sektor, a to je najmä téma ambulantných pohotovostných služieb, kde máme tri také dielčie návrhy. Jeden je skrátiť ambulantnú pohotovostnú službu o 2 hodiny, to znamená do 20. Nie teraz, ako je do 22. Tá racionalita za tým je, že máme naozaj pediatrov, ktorí sú už vo vysokom veku. Dovolím si povedať, že v vysokom veku, pretože 24 pediatrov máme nad 80 rokov, ktorí stále veľmi ochotne pracujú. Samozrejme, nastupujú do denných ambulancií, čiže nie, že skracujeme ambulantnú pohotovostnú službu, ale práve, že snažíme sa im vyjsť v ústretí, čo sa týka zabezpečovania tej dennej ambulancie, ktorú majú na starosti od tej 7. hodiny. Ďalšia vec je, že teda zvyšujeme aj výmer, cenový výmer, ktorým navyšujeme tú platbu za APS a súčasne budeme presúvať niektoré body tak, aby sme koncentrovali a viacej kompetentne zabezpečili jednotlivé body. Mali sme k tomu aj dneska stretnutie, tak ako aj minulý týždeň s OZMOSom, veľmi konštruktívne stretnutie, tak sme pracovali na tom aj cez víkend a dneska sme mali ďalšie stretnutie s ANS, s ASN a Lekárskym odborovým združením, kde sme im dali návrh, že v prípade, že vidia miesta, ktoré naozaj majú dostatočný počet lekárov APS-ky, tak vieme urobiť doplnkový program. To bolo práve to, čo im chceme dať ako návrh. A teda v prípade, že naozaj vedia identifikovať, boli menované napríklad partizánske, boli menované niektoré oravské regióny, kde údajne je dostatočný počet lekárov, ktorí APS-ku vedia zabezpečovať. My sme na to veľmi flexibilne reagovali a budeme vedieť urobiť dodatkové doplnenie týchto bodov s tým, že samozrejme v spolupráci so samosprávami zabezpečíme chod týchto APS-iek. Takže myslím si, že týmto sme naozaj vyhoveli aj v tejto požiadavke alebo tejto obave, ktorú by niekto mohol mať. Z nášho pohľadu odborného, ale aj štatistického si nemyslíme, že v tomto momente hrozí nejaká strata odbornosti alebo poskytovania zdravotnej starostlivosti. Čiže to je tá podpora ambulantného sektora, ktorú sme sa aj v rámci programového vyhlásenia vlády zaviazali riešiť. A potom niečo, čo ja by som súhrne nazval, že dátovým peklom, ktoré proste na Slovensku v zdravotníckych informáciách máme. Snažíme sa najprv zorientovať v tom, kde všade máme rezervy, preto tu bola aj delegácia WHO, teda odborníci, ktorí sú práve na túto analýzu naozaj na slovo vzatí, pomáhajú nám zorientovať sa v tých procesoch, nastavení legislatívy a súčasne samozrejme krátkodobých horizontov, to je e-výmenný lístok. Určite spustíme do nejakej obmedzenej miery, nazvime to aj onkoasis, najmä tri diagnózy, a to je karcinóm, alebo teda zhubný nádor plúc, zhubný nádor hrubého čreva a zhubný nádor prsníka, ktoré by sme už chceli týmto spôsobom manažovať. Od podpisu zmluvy do 16 mesiacov nastavíme systém tak, aby išiel už v podstate na ostatné onkologické diagnózy. Čiže to je v tej, nazvime to, že v tom krátkodobom horizonte. DRG som tiež uviedol, pretože samozrejme platobné mechanizmy sú neoddeliteľnou súčasťou, veľmi dôležitým nástrojom práve z efektívnenia a hlavne z prehľadnenia
finančných tokov v ústavnej zdravotnej starostlivosti. Urobíme všetko preto, aby sme mali metodiku, relatívne váhy vypočítané ešte v tomto období tejto vlády odborníkov, ale aby sme systém pripravili tak, aby bolo funkčné od 1.1.24. Z tých strednodobých, tam by som uviedol a pôjdem tak trošku od konca, pretože si myslím, že je to síce ako posledný dôvod, ale bude veľmi dôležité, a to je medzinárodná spolupráca. My sme už začali napríklad z WHO rozvíjať práve tým, že si voláme odborníkov, ktorí nám radia. Tam vidíme obrovský priestor napríklad aj v implementácii inovovaných technik v zdravotníctve, robotická medicína, telemedicína, poprípade využitie umelej inteligencie. Už tie nástroje existujú, len nemáme dosť informácií, ako ich efektívne využívať. S tým súvisí podpora vedy a výskumu, ktorá naozaj dlhodobo je v Slovenskej republike zanedbávaná, takže prenecháme dokument, ktorý bude ďalšiemu vedeniu ministerstva zdravotníctva slúžiť ako taký orientačný bod. Nemenej dôležité bude nájsť stabilizovaný finančný systém pre zdravotníctvo. Vieme, že je dlhodobo poddimenzované financovanie, takže budeme sa snažiť vypracovať dokument, ktorý identifikuje jednotlivé úskalia, na ktoré bude treba v strednodobom horizonte nájsť, by som povedal, rýchle riešenia. A potom je to samozrejme vzdelávanie. Bolo aj pánom premiérom povedané, že lákanie nových talentov je najmä v tej úrovni udržať ich, motivovať ich, aby ostali študovať na Slovensku a neodchádzali. Preto sme začali už dialog pred pár týždňami, dokonca si budem povedať, že už pred 2 mesiacmi, aj s ministerstvom školstva, aj s dekanmi lekárskych fakult, aby sme zatraktívnili pregraduálne, postgraduálne vzdelávanie a našli rezervy, ktoré sú v napríklad atestačných konaniach. Čiže aby sme zjednodušili ten proces a súčasne, aby sme nachádzali motiváciu pre študentov ostať tu, študovať. To je za mňa všetko. Ďakujem pekne. Katalóg výkonov momentálne má už zahrnutých 22 špecializácií v rámci špecializovanej ambulantnej starostlivosti. Je urobená jednoznačná metodika, ktorá doteraz nebola správená. Celé to má na starosti pán prezident doktor Oravec zo Slovenskej lekárskej komory a my veľmi aktívne prispievame k tomu, aby sme naozaj ten míľnik, ktorý sme si predstavzali, uskutočnili sme. To znamená, v letných mesiacoch budeme dotvárať kompetenciu toho katalógu tak, aby naozaj od 1.1. mohol reálne odzrkadľovať potreby špecializované ambulantnej starostlivosti, ale čo je podstatnejšie, aby my sme vedeli nastaviť aj rozpočet a potom v koncom roka, keď sa bude robiť prerozdeľovacia vyhláška, respektíve alokácia peňazí do jednotlivých častí zdravotnej starostlivosti, aby to naozaj bolo, nazvime to, kompetentnejšie, keďže vidíme veľký rozdiel medzi napríklad tým, čo sa dáva v Českej republike na ambulantný sektor a na Slovensku. No určite je to jedna z vecí, ktorú veľmi vážne berieme do úvahy. Vidíme a vieme, že 4,5%, ktoré sú navrhované na budúci rok, určite nebudú stačiť a my sa už naozaj hýbeme až na úrovni 6,5%. Takže budeme sa snažiť aj legislatívu týmto spôsobom moderovať. Ale nie je to len jedna vec, dostať do systému peniaze. Vieme, že to sa už dialo aj v predchádzajúcich obdobiach. Práve naopak, nie len to, že teda bude zafinancované to, čo možno, že nebolo dostatočne financované, napríklad aj tá veda výskum, ale skôr stabilizačné prvky, čo sa týka napríklad centralizácie riadenia nemocníc, čo sa týka napríklad procesov, manažmentu. Tak, ako som nastavil tie pravidlá veľmi konštruktívne a širokej komunikácie, tak aj dneska ráno sa uskutočnilo stretnutie ministerstva zdravotníctva s obidvomi asociáciami, s pánom riaditeľom Majerom z UMBčky a delegáciou, alebo teda vedením Všeobecnej zdravotnej poisťovne. Plus samozrejme prizvaní boli hostia z Penta Hospitals,
aj na úrovni riadenia, aj na úrovni centrály. S tým, že zhľadali sme spôsoby, ako nájsť najefektívnejší spôsob financovania. Jeden z návrhov bol vypracovať štatistiku, respektíve prehľad lekárov, ktorí sa hýbu smerom do nemocnice Boris, jednak Asociácie štátnych nemocníc, Asociácie nemocníc Slovenska, aby sme akože efektívnejšie dokázali alokovať tie prostriedky, pretože samozrejme vyhláška definuje maximálny strop financií, ktoré vieme dneska dať do zdravotnej starostlivosti. A teda je logické, že keď sa nám pacienti presúvajú, tak hľadáme riešenia práve v alokácii týchto zdrojov. Dneska sme sa dohodli, že posunieme tu ten dialog v rámci zazmluvnenia na úroveň jednodňovej zdravotnej starostlivosti a špecializovanej ambulantnej starostlivosti v celom rozsahu. A na báze týchto rokovaní budeme ďalej postupovať, ako vieme v nejakých etapách spúšťať ústavnú zdravotnú starostlivosť. No, tie rokovania boli dnes, čiže dajte prosím nejaký čas na to, aby sa procesne veci zase doladili. Ale bavíme sa naozaj veľmi krátky horizont, čiže ja predpokladám, že tento mesiac by sme mali už mať úplne jasno. Dokonca si trúfam povedať, že by sme mali mať už približne jasný harmonogram spúšťania ústavnej zdravotnej starostlivosti, tak aby to neohrozilo verejné zdroje, ale na druhej strane, aby sme vedeli poskytnúť aj pacientom prístup, pacientom myslím poistený vo všeobecnej zdravotnej poisťovne, ku zdravotnej starostlivosti v nemocnici Bory. Áno, to sú tie dve hodiny, ale čo sa týka aj konsolidácie, čiže nie rušeniu, ale presúvaniu v podstate personálneho manažmentu do bodov, zvyšujeme samozrejme bezpečnosť pacienta, odľahčujeme ambulantný sektor, pretože samozrejme je centralizovaný, ale na druhej strane zo štatistik, ktoré jednoznačne máme, vyplýva, že neohrozujeme poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Čiže strašiť argumentom, že občania nebudú mať poskytnutú pohotovostnú ambulantnú službu, nie je na mieste. A teraz prichádzame po rokovaniach napríklad aj so zástupcami z MOSu, ale aj so zástupcami Asociácií nemocníc Slovenska a Asociácií štátnych nemocníc s návrhom. A budeme aj vo štvrtok rokovať s SK8, aby v regiónoch, kde vidia oni priestor, že majú personálne zabezpečenie, že je tam ale naozaj právny záväzok, že to vedia udržať, tak urobíme doplnkové body. Tým pádom sme si my splnili ich požiadavky a budeme hľadať riešenie v regiónoch, kde to je naozaj najpalčivejšie, ale oni vidia priestor na dialog, aby sme vyhoveli takýmto. Napríklad bavíme sa aj o Partizánskom, bavíme sa aj o regióne Oravy, čiže je to teraz skôr na nich, aby nám povedali, že áno, aký je ich reálny záväzok a poďme sa baviť na túto tému. My s tým nemáme problém, keď vidíme, že naozaj tá požiadavka z terénu je takáto. Ďakujem. Dobre, ďakujeme vám veľmi pekne.